Čo, Bea ešte spí? Nie, Beata už išla dávno so Zuzkou von. A Martin? Pospal si? Keď som vstávala, spal ako zabitý. Už to potreboval. No, tak je fajn, že sú vonku, aspoň ho malá Zuzka nezobudí. Ja dúfam, že potiahne čo najdlhšie, lebo bol hotový včera. Večer už mlel z posledného. Svet, to je taká zapeklitá situácia, toto. No. Martin, máš telefón. Vidíš, a to som sa bál, že Zuzka zobudí Martina. Je, je, je. Nejaké zahraničné číslo. Vidí to. Haló, tatinko. Hanka? Hanka, ahoj. To som ja, dedo Edo. Kde si? Tu neby sa zobral som maminkin telefón. Ako sa máš? A čo sa deje? Si v poriadku? Je to super. Videla som chobotnic, aj keď len na trhu. Ale už by som chcela ísť domov. Chýbate mi. Aj ty nám. Miláčik, to som ja, Nadia. Maminka? Ani nevieš náhodou, kedy odchádzate na Slovensko? To bude asi problém. Kto ti dovolil telefonovať? Chcem ísť domov! Doma si od teraz tu, Hanka, tak si na to zvykaj. Čo sa deje? Nič. Idem sa prejsť. Toto si beriem zo sebou. Hanka? Ale preč? Hank? Zložila. Edo, ona sa bojí. Počul si, ako šepkala? Vyzerá to tak, že ju tam držia na silu. Čo, ak sa už nevrátia? On to tak nemyslel, slniečko. Môžeme odísť hoci, kedy budeme chcieť, dobre? Tak poďme a budeme musieť ísť aj so Oskarom. Nemusíme. Odíďme tak, aby si to nevšimol, dobre? Ale to bude potom útek. Veď to bude náš morský útek. Pred žralokom, ako keď sa hráme. Hm? Ale morské vily neutekajú. Ja viem. Aj tak by sme ďaleko nezašli. Spravíme to inak. Budeme poslušné a budeme pozorovať, čo všetko robí, dobre? Až kým nevyhráme. Presne tak. Pusinku. Zasne, že ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.